Musíme prácu dokončiť. Ale na púšti predsa nemôže prežiť, no nie. A keby sa vrátil, zabijeme ho. Áno. Počuješ? Ak sa vrátiš, zabijeme ťa! Mufasova smrť je pre nás všetkých hrozná strata. Ale že nás opustil Simba, ktorý sotva ochutnal život. Pre mňa osobne je to strašná a obrovská strata. Iba s nekonečným smútkom v srdci teraz preberám trón. No z tejto tragédie ako z popola povstaneme znovu. A s odhodlaním privítame úsvit novej éry, v ktorej sa levy a hyeny dokážu spojiť v mene veľkej a slávnej budúcnosti.